dostal. Cesta bola ťažká teraz, pomalšia, tak som došiel trošku plynu neskôr, tak som v Afrike zvykom. Poviem vám hneď nejaký príjemný zážitok, taký nejaký môj posledný. Teraz v decembri som sa vrátil práve z tohto regiónu, do toho obrazov z Džibuti. A v tom Džibuti sme sa rozhodli prejsť to, čo pred nami v Československu ešte nikto neprešiel, a to je tzv. Somálsky polostrov. Možno počujete o Somálsku správach, že to je najnebezpečnejšia krajina na celom svete, nedá sa tam absolútne ísť. To hlavne som Mogadišu je tu, a my sme sa rozhodli sem na sever. A doletili sme do Eritreji, prešli sme tento malý štátik Eritreju, ktorá je taká severná Korea celej Afriky, krajina s rozvojím menom, potom Džibuti, Somálsko a Etiópiu. Celý tento obrovský región, 2 milióny km štvorcových, a chceli sme tam to vlastne poznať, ako prvý v Československu. No, ako sme sa pripravovali tú cestu, tak nás napadlo, že mohli by teda skúsiť ešte jednu vec, a to je potápanie sa so žralokom obrovským. To more Džibuti je veľmi krásne a ten žralok obrovský je najväčšia ryba na svete. Veľryba je väčšia, ale veľryba vie, že není ryba, ale toto je ryba. No, tak sme si požičali túto loď a vyrazili. Naozaj sme ho objavili. Väčšinou, keď človek ide pozerať veľryby, tak ja som bol strašne veľakrát pozerať veľryby a sadnete do lode, idete 2 hodiny, chodíte po mori, až vám zle, dobre, potom vás donesú naspäť a žiadne veľryby nevidíte. Tu sa nám to podarilo a bol ten žralok obrovský, ktorý prával popri nás, on má okolo 30 tón. Dobre, to je strašne veľká rybisko. A ja som ho videl, tak som samozrejme musel skočiť do vody, že ako musíme to... Skočil do vody, ale ja som išiel, tak už som videl len plútvo. Tá plútva to bolo veľké, asi je mikrobus a tá plútva odchádzala a som povedal, že nevadí, že aj tak som mal šťastie, že sme aspoň toho žraloka takto videli, že aspoň sme ho videli. No, ale on sa otočil a začal plávať oproti nám. Ten žralok, videli ho aj takí Francúzi a hovorili, že tam je problém to, že on keď sa trošku otočí, že to je taký potlak vody, že vás to stiahne. Dobre, ale v tej chvíli, keď človek chce zažiť nejaký zážitok, tak moc o tom nerozmýšľa. On sa tak otočil, že plával úplne, ste ho mohli úplne dotýkať. A je to dosť veľké, neviem, či vidíte, toto je moja noha. No ale potom sa podarilo, potom došiel taký menší, toto je ten menší, to je asi dcera, či čo? Bola veľmi pritulná bola a naozaj sa s ňou dalo plávať a nakoniec sme nafotili krásne zábery a mali krásne zážitky. Ďalej sme išli k tým kmeňom na Ipse, ten kmeň za riekou Omo. Sme preplávali cez riekou Omo, bolo to veľmi impresívny zážitok. Fakt to, tí ľudia sú chudobní, nič nemajú, ale sú šťastní, sú veselí. Dobre, žiadnu krízu nepocitujú svetovú. Absolútne. Len chceli mydlo. Také boli tam také mladé baby, mali 13 rokov, už mali deti teda. A koľko máte rokov? No, a chceli od nás mydlo. To bolo jediná vec, čo vedeli, počuli, že vy máte mydlo, chceli byť navoňané. Dobre? Chceli počuli, že taká možnosť existuje. Doteraz to ešte to mydlo nemá. Pred rokom, vo februári, som doletel akorát do Spojených štátov amerických, bol som pozrieť hrob Steva Jobsa, v ten deň som na svoj odletel som na Slovensko a išiel som na vyhodnotenie súťaži podnikateľ roka. Robí to americká spoločnosť Ernst & Young. A ja som nerátal, že vyhrám absolútne, ja som tam došiel teda a vedel som teda, že budem vo finále je 5 ľudí a to mi povedali, aby teda mali istotu, že dojdem, tak som doletel. Ale nerátal som, že vyhrám, ale zvolili ma za podnikateľa roka, takže ešte som do toho februára, teraz aktuálny podnikateľ roka. Tá spoločnosť to robí veľmi čestne, tá americká spoločnosť a nezáleží len na obratoch a ziskoch, ale záleží na morálke podnikateľa, na tom, či naozaj podnikať, či niečo vymyslel. A oni ohodnotili, že to, čo ja robím, čiže to, že založenie cestovnej kancelárie Kubo, že niečo znamenalo a Američanom sa to páčilo. Potom ďalej som letel do Monte Carla a aj tam ako Slovensko získali cenu. Čiže je to také dosť význačná udalosť. Ja sa volám Luboš Felner. Moja žena má predkovine v Sedici, že mám ísť na cintorín. Mám ísť na cintorín pozrieť, ale že nie je tu Vaníček z vás? Vaníček. Ona sa volá Vaníčková, oni sú pôvodom... Vaníčka tiež je zo Senice. No, tak lebo, dobre, oni sú do Senice pôvodom a on bol právnik, ten dedo.
potom mu... No, ale on už potom v Bratislave, on bol dosť význačný právnik, takže komunisti mu zhodno, len aby ste zažili zážitok. No a začali som mňou chodiť tí istí ľudia, čo začali chodiť od začiatku, ale to boli právnici, architekti, doktori, vzdelanejší ľudia, ale tí ľudia zrazu medzi tým zarobili a už neboli ochotní spať na pláži, už chceli hotel, dokonca povedali, že chcú skôr 5-hviezdičkový hotel. To my Slováci sme takí, že keď ideme na dovolenku, tak si dovolíme. Dobre, že nechceme spať v stane. Tak my sme v roku 2004 pridali luxus do tých ciest, zachovali sme zážitky, ale pridali sme tam kvalitu. A boli sme jediní v Československu, a to sa prejavilo tak, že tie obraty v roku 2004 veľmi narastli, takže nemám posledné, ale rok 2012 tento rok bol náš najúspešnejší rok. Čiže sme sa dostali vo veľa veciach najväčšou cestovnou kanceláriou. Ja vám nebudem ukazovať veľa grafov do tej jediny, dobre? Tu sú nejaké dôkazy vlastne toho, čo robíme. Keď toto je diplom z indonéskej ambasády, ktorý nám vydala indonéský veľvyslanec a je to na základe toho, že vy keď idete do Indonézie, musíte mať víza. Čiže oni spočítajú, koľko kto víz dostane a z toho vedia, ktorá je najväčšia cestovka. My sme ináč najväčšie od roku 2000 až do roku 2012 kontinuálne na Indonéziu. Keď vám to vydá veľvyslanec, tak to má nejaký boom, nie je to nejaká cena, ktorú si môžete tu vymyslieť, taká lokálna slovenská cena, ale je to naozaj medzinárodné uznanie. Sme najväčší predajca do Laosu, čo je ľahké, lebo do Laosu nikto nechodí, že? Ale aj do Japonska, povedzme, do Číny, do Indie. Ale čo možno neviete, my sme aj najväčší predajca leteckých spoločností, napríklad British Airways, to sú najväčšie letecké spoločnosti, Air France, Emirates, Austrian Airlines, Kuby, dobre, či chodíme na Kubu, do krajín, ktorá medzi novinármi kúpu sa, pijú tú vodu, umývajú si zuby, tam vedľa práve mŕtvola, akorát to môže byť aj India. Dobre, je to prítok Gangy, respektíve tá časť Gangy, ale nie je to v tom svetom meste Varanasi, ale je to v Kalkate. Tento most je veľmi známy, taký most podobný, nájdete v Austrálii, Sydney, Harbour Bridge, dobre? A toto sa volá Overland Bridge a stanica železničná. Toto viete, kde je? Áno? Ľudia idú sa kúpu v rieke, kúpu sa, pijú tú vodu, umývajú si zuby, tam vedľa práve mŕtvola, akorát to môže byť aj India. Dobre, je to prítok Gangy, respektíve tá časť Gangy, ale nie je to v tom svetom meste Varanasi, ale je to v Kalkate. Tento most je veľmi známy, taký most podobný, nájdete, našli ropu, len my budeme rozdávať zadarmo. Dobre, oni ju rozdávajú za peniaze, za veľké peniaze. Kilo kadidla predávali za kilo zlata. Dobre, dokázali to. A nikto nevedel to kadidlo, odkiaľ to je. Dobre, podobne ako chodbáb, kedysi sa nevedelo, aké zvieraťa je, hľadali, čiže aká ovca je hodbáb, ale nevedeli to nájsť. Tak podobne to kadidlo. Dámy z Izraela, dámy z USA, sme v Iráne. Pozeral som z hotela a bol pohreb, ja milujem pohreb, ja svadby si videli, že to bol pohreb. Som myslel, že zrazilo nejaký školský autobus, to havaroval, alebo čo, muži plakali, všetci plakali. Až potom mi povedali, že plačú kvôli tomu, že zomrela Fatima v 7. storočí. Iránci sú veľkí fanatici, toto je Chomejnyho námestie, je to Maša, hlavné mesto šítov, mesto, ktoré je oveľa viac navštevované ako Meka. Toto je z terajšieho roku, sa im páči, aj tu sa mi to. Toto je teraz, tento rok, čo som bol, je to vo Florencii, jeden luxusný hotel vo Florencii, kde každá reštaurácia bola Michelinovská a tie firmy, keď máte túto firmu, kde sa nám môžu spravujem pre nej nejakú top vec. Taký, že na úrovni. Nemusia ísť do Afriky, dobre, kde ide o život, ale môžu ísť pekne na lepšie reštaurácie. Keď som v takých klasických destináciách do Aliaška, keď ma začal nudiť, tak som pribral ešte jednu vec, a to je beh. Tu som bežal maratón, to je Jukon. Keď sme odchádzali, tak povedali, že pozor na Medvedeva požeru. A ja som zablúdil tam, či miesto 42 km som prešiel 55 a už si mysleli, že som mŕtvý. Toto je náš tím.
už mám koniec, že vám vlastne o cestách. Sen, teraz viete, že už zobral Kim Jong-il, teraz je tam už Kim Jong-un, dobre, za chvíľu tam budú 3 sochy vedľa seba, ale tí ľudia boli presvedčení, taký komunizmus sme tu nikde, ani v Európe nemali, ani na Kube, tak neexistuje. Je to neuveriteľný zážitok. Ako to robíme pre firmy? Toto je nikaragujský prales a my tie firmy, to sú starší ľudia, riaditeľia firiem, zoberieme ich do záťažového pralesa, v záťažovom pralese prší ako